Čauky, ja som Freddy a vítam vás pri mojom novom videu. Je to prvá informačka na môj kanál Freddy LP. Čiže čo budem asi tak točiť, máte to napísané, či tu budú let's playe. To znamená let's play je... Počkaj, tu som to dokašľal, to si nevšímajte. Tu nie je, ale to si nevšímajte. A let's play znamená rozbehnem tu série ako Shakes and Fidget. Tak, gameplay to je Counter Strike, to je Happy Wheels. A ešte k tým let's playom tam bude mnoho viacej, tam bude Minecraft, tam bude GTAčko, proste veľa toho. Potom denné vlogy, tie budem točiť cez môj iPad, ktorý teraz ešte nemám, čiže tie začnú až pekne za 2 týždne. A mnoho viac to sa týka toho, že niekedy budem mať aj také domáce, ako vlogy presné doma. Že tu budem proste pred kamerou, že to budem strihať, že si tu budem, takým sa sem posadím. Že mi sem príde taký kamarát alebo tak. No a to je asi všetko, čo som vám chcel povedať. Čiže odber, like a komentár, ako máte dole. Veľmi budem za to rád. No a ešte, aby ste nezabudli, čiže ešte som chcel... Bože, ešte som neskončil, ešte sa s vami lúčim. Čiže ešte to, že som v podstate ešte stále som z Gameboxu aj z Natural Games. Čiže jednu sériu, či jeden kanál proste pôjde do keľu. Pôjde preč a už s tým nebudem točiť a ten kanál sa ešte rozhodne, ktorý to bude. Ale viac tam má nahnuté Gamebox, lebo tam nikto netočí a proste z Nautor to mám tak pekne rozbehnuté. Čiže s Nautíkom by som asi ďalej točil na kanály. No asi Gamebox pošlám niekam, tam už žiadne videá nebudete vidieť odo mňa. Končím tam. Čiže to je asi všetko, čo som vám chcel povedať. A som z Freddy LP. Čaute.